Ahoj, tu Adam z LED Solution. Dnes si ukážeme, aké ľahké je zapojiť si doma LED pásik. Zamyslite sa, na aký účel má opasok primárne slúžiť. Pokiaľ si s výberom neviete rady, pustite si naše video s názvom Ako vybrať LED pásik. Určite zvážte, či má pásik svietiť bielo, farebne, či má byť vodeodolný, alebo ho chcete stmievať. Dôležité je tiež vedieť, či budeme pásik inštalovať v jednom kuse alebo do viacerých sekcií. Ak už vieme, kam budeme LED pásik inštalovať, poriadne sa zamyslíme ako na to. Dôležité bude vedieť, či máme na inštaláciu potrebné náradie a hlavne zručnosti. S 230 kW by mala manipulovať iba odborne spôsobilá osoba. Odporúčame mať po ruke nožnice, elektrikársky skrutkovač a prípadne hrotovú spajkovačku. Klasická trafospajkovačka nie je na spajkovanie LED pásikov príliš vhodná. Poďme si teraz zhrnúť, aké všetky komponenty budeme na inštaláciu potrebovať. Určite budeme potrebovať napájací zdroj, ktorý prevádza napätie zo siete, teda 230 V na nižšie napätie vhodné pre LED pásiky. To býva 12 alebo 24 V. Pre domáce a hobby použitie odporúčame plug and play riešenie, ktoré zapojíte aj s minimum znalostí a bez potreby náradia. Stačí zvoliť vhodný zásuvkový zdroj a k nemu potrebné DC konektory, stmievače a podobne. Ako si vybrať vhodný zdroj sa dozviete v našom ďalšom videu. Premyslite si, či využijete rôzne spojky a konektory, ktoré vám môžu inštaláciu výrazne zjednodušiť. Pásik odporúčame nalepiť do hliníkového profilu s vhodným difúzorom. Nielenže bude pásik vyzerať oveľa lepšie, predĺžite mu tak aj životnosť, pretože bude odvádzať prebytočné teplo od LED diód. Pre pohľadové aplikácie odporúčame použiť matný difúzor. Tam, kde je potrebný maximálny svetelný tok a profil nebude viditeľný, bude číry difúzor správna voľba. Ešte pred zapojením si všetky komponenty rozložte vedľa seba tak, ako ich budete zapájať a potom si celý postup vyskúšajte na nečisto. Takto zistíte, či vám niečo nechýba a či pásik funguje s vybranými komponentami tak, ako má. Dávajte pozor na dodržanie správneho napätia a polarity. Pred samotnou inštaláciou si tiež všetko dobre zmerajte a pásik nastrihajte. LED pásik je možné skrátiť obyčajnými nožnicami. Dá sa skrátiť po jednotlivých segmentoch na miestach, kde sú medené pájkovacie plošky. Pri 24V pásikoch je však možné zapojiť až 10 metrov pásikov v jednom kuse bez straty napätia. Pri 12V odporúčame zapojiť maximálne 5 metrov. Ak LED pásik napájame z oboch koncov, môžeme zapojiť až dvojnásobnú dĺžku. Povedali sme si, ako pásiky skrátiť. Teraz si povedzme, ako ich skojiť. Na to slúžia špeciálne spojky a konektory, ktorých existuje viac druhov. Líšia sa spôsobom inštalácie, rozmermi a tiež šírkou. Práve šírka LED pásika je dôležitá pre výber správneho konektora. LED pásiky s nižším výkonom majú šírku 8 mm, s vyšším približne od 10 W, potom 10 mm. Spojok a konektorov je celá nara. Niektoré slúžia iba na spojenie dvoch kusov LED pásikov. Pomocou iných možno pásik zase ohnúť alebo nainštalovať do pravého uhla. Ďalším typom sú tzv. DC konektory, ktorým sú vybavené zásuvkové zdroje alebo adaptéry. Tie majú konektory typu samec. Protikus je typ samica. Existujú v podobe napríklad svorkovnice, rozbočovače alebo predĺženia. Na spojenie káblov najčastejšie využívame svorku typu Vago, ktoré sa jednoducho inštalujú. Určite poznáte aj klasickú svorku typu čokoláda. V neposlednom rade budú pre vašu inštaláciu dôležité káble. Tieto typy pásikov obsahujú 2 až 5 vodíkov. Líšia sa aj svojou hrúbkou, teda prírezom. Čím bude kábel dlhší, tým by mal mať väčší prierez, aby sa v ňom nestrácalo napätie. Spojky a konektory sú skvelým riešením pre domáce a hobby inštalácie. Ak však máte tú možnosť, odporúčame spoje vždy spajkovať. Výsledný spoj je oveľa pevnejší a kvalitnejší. Každý LED pásik je potrebné zapojiť podľa označenej polarity. Jednofarebné pásiky majú 2 vodiče, červený plus a čierny mínus. CT pásiky majú 3 vodiče, farebné RGB pásiky majú 4 vodiče, RGBV dokonca 5 vodičov. Pri zámene polarity pásik nebude svietiť. Citlivejšiu elektroniku tým však môžete poškodiť. Naše LED pásiky obsahujú samolepiacu 3M pásku. Je potrebné ich nalepiť na čistý a hladký povrch. Odporúčame povrch pred lepením odmastiť. Výkonnejšie LED pásiky od 10 W na meter je potrebné lepiť na teplovodivý povrch, najlepšie do hliníkových profilov. Ak chcete LED pásik stmievať alebo v prípade CCT, RGB či RGBV pásika ovládať farby, vyberte si vhodný ovládací prvok.
Ako si vybrať ten správny, sa dozviete v ďalšom videu s názvom Ako vybrať ovládač pre LE pásiky. Nezabudnite si vybrať vhodný napájací zdroj. Tie sa líšia najmä typom zapojenia, vodotesnosťou, napätím a výkonom. Ak si neviete s výberom rady, pozrite sa na naše video s názvom Ako vybrať napájací zdroj. Pokiaľ si neviete so zapojením LED pásikov rady, kontaktujte nás. So zapojením vám radi poradíme. Pripomíname však, že s 230 V môže manipulovať iba osoba s platnou vyhláškou.